Opäť vás vítam v Šálke kávy a dnešným mojím hosťom je riaditeľ detskej železnice v Košiciach Ľubomír Lehocký. Ahoj. Ahoj, ďakujem pekne. Ľubo, my sa poznáme už niekoľko rokov. Ty si pôsobil ako novinár, potom ako redaktor v spravodajskej slovenskej televízii. Prečo si sa rozhodol odísť z toho novinárskeho prostredia a aj to, že dnes si u nás v štúdiu, si tak povediac prešiel na tú druhú stranu pred kameru? 20 rokov v žurnalistike je pomerne náročných alebo náročné obdobie a popri tom človek potrebuje isté hobby, istú filtráciu, nejaký ventil, ako sa hovorí. A u mňa je to už niekoľko rokov záujem o historické, úzkorozchodné, párne železnice a tak ďalej. Vôbec o tú železničnú históriu a nostalgiu. A už keď sa to začalo, povedzme, byť trošku, že ten koniček začal byť vážnejší, možno ako tá žurnalistika, aj keď novinárčina je veľmi dôležitá, si myslím, pre spoločnosť. Ale aj zachraňovať historické hodnoty je tiež veľmi dôležité, aby sme tu niečo nechali po tých našich generáciách. A keď sa stala, alebo keď nastala situácia, že hrozil zánik Košickej detskej železnice, tak sme sa niekoľkí kamaráti zmobilizovali z hodov okolností v kolektíve. Sme až traja novinári, tak neviem, či novinári majú takýto špeciálny vzťah k železniciam. Vytvorili sme vhodné podmienky, prostriedky, organizáciu, organizačnú štruktúru a hlavne sme dali dohromady finančné prostriedky na to, aby sme tú detskú železničku odkúpili pre túto organizáciu a začali prevádzkovať, zachraňovať, opravovať. A priznám sa, veľkým cieľom našim bolo aj rozvíjať túto železničku, čo si myslím, že sa darí. Košičania, ale aj návštevníci z celého Slovenska to vnímajú. Nechcem sa možno chváliť, ale rovnako či už vedenie samosprávy, štátne orgány, záujmové orgány, muzejníci, napokon aj operátori v cestovnom ruchu vnímajú, že tá železnička nabrala nejaký nový dých, nový smer a že sa to tam proste oživilo trošku viac ako v minulosti. Možno, že len niekoľko čísel. V podstate, keď môžeme povedať, že v roku 2010 bolo prevezených alebo prepravených okolo 15 000 cestujúcich, približne 50 jazdných dní. V minulej sezóne sme mali už 40 000 cestujúcich a bolo to okolo 130 jazdných dní, takže ten nárast je viac ako 100%. Ty si spomínal, že tak pred 12 rokmi už to bolo také, to hobby sa prenieslo na tú poloprofesiu, teraz už profesiu. Pamätáš si, kedy si prvý raz ako dieťa cestoval vláčikom z Čermela na Alpinku? Ja si to nepamätám, ale moja mama vytiahla prednedávnom staré čierno-biele fotografie, kde zhruba ako dvojročný sedím na tej drevenej lavici, ktorá sa takmer vôbec nezmenila, pretože sme ju rekonštruovali do tej pôvodnej podoby. Sú to zábery, kde som na Alpinke, fotím sa pred rušňom Danka. Takže možno keby som bol aktívny používateľ sociálnych sietí, dám si status, že toto je riaditeľ detskej železnice pred 38 rokmi. Ale určite si pamätám moje detstvo a víkendy spolu s rodičmi, ktoré sme trávili na areáli zdravia, niektorí Košičania si ešte teda spomenú, ktorý priestor to bol a tam naozaj tie vlaky kedysi premávali, veľmi často premávali oproti sebe, takže mal som celý deň plné ruky práce tieto vlaky sprevádzať, vypravovať, mávať ostatným cestujúcim. Takže toto bol taký ako prvý moment, ktorý si pamätám. A potom bol veľmi dôležitý moment niekedy počas vysokoškolských štúdií a bola to jedna túra, prechod z Oravy na Kysuce a v sedle Beskyd som vo vysokej tráve zakopol o koľajnicu. Bolo koľajnice, bola to úzkorozchodná lesná, Kysucko-Oravská lesná železnica, ktorá sa mi odvtedy stala veľmi blízkou a potom som sa snažil vlastne zisťovať, ako fungujú tí nadšenci, ako to celé funguje v tejto železničnej histórii, úzkorozchodných železničkách, lesných, bývalých, aký majú veľmi nepriaznivý osud, ako ťažko sa to vlastne všetko dáva znova na nohy, tak som im začal pomáhať ako novinár. V podstate mimo môj záber, mimo môj región, som sa snažil robiť vo voľnom čase rôzne reportáže, rozhovory, všetko na podporu a propagáciu týchto železničiek. No a nejak mi to zostalo.
až tak, že pred nejakými 5-6 rokmi som sa stal dokonca rušňovodičom parnej trakcie, dieselovej trakcie. Prakticky môžem ísť jazdiť na veľkú železnicu, ale zatiaľ mi je milá práve táto malá železnička alebo historické vozidla na tej veľkej železnici. O viac ako mesiac 26. a 27. apríla je v Košickom DP Rušňoparáda, inými slovami prebudzanie Katky. Čo všetko ste pripravili pre návštevníkov? Pred besedou si spomínal, že máš hektické obdobie. Ja hovorím, že až o mesiac. Takže čo všetko ešte treba stihnúť za ten jeden mesiac? No, to hektické obdobie je naozaj je vždy dobre, keď sa tá prevádzka už rozbehne a človek rieši prevádzkové problémy. Ale to všetko, tá príprava a navyše, že tento rok sme v spolupráci so železnicami Slovenskej republiky a so železničnou spoločnosťou Slovensko sa rozhodli alebo dohodli, že budeme túto rušňovú parádu organizovať my. Už či pre znalosť košického prostredia, problematiky a možno pre lepšie možnosti. Tak sme si zobrali na plecia aj toto podujatie. Verím, že bude naozaj lepšie, atraktívnejšie, ako bolo po minulé roky. Naozaj chystáme veľmi zaujímavý program. Možno z takých najväčších lákadiel, samozrejme, že prídu desiatky historickej a novej železničnej techniky z celého Slovenska. Aj zo zahraničia chodili Poliaci niekedy? Áno, na toto žiaľ v tomto roku nie sú peniaze a trošku to súvisí aj s reštrukturalizáciou poľského karga, pod ktoré vlastne patrí tá železničná história v Poľsku. Takže toto sa v tomto roku nepodarí, ale už teraz vedieme intenzívne rozhovory, aby sa to podarilo v roku 2015. Pripravíme aj niečo. My sme totiž dosť ďaleko tie Košice. To znamená aj z Čiech, keď má prísť ten rušeň vlak. Je to finančne veľmi náročné. Ale pripravíme aj v tomto smere niečo a verím, že v roku 2015 to bude lepšie. Počas tých dvoch dní tá rušňoparáda, hovorím, atrakcie pre deti. Malé deti si budú môcť vyskúšať skutočné vozenie sa na rušni, na parnom, na elektrickom, na dieslovom. Budú si môcť vyskúšať prácu mladých železničiarov, ako sa napríklad kontrolujú lístky. Rôzne atrakcie. Prvýkrát sprístupníme vodnú vežu DP. To je tá vysoká stavba, ktorá tróni nad celým depom. Bude tam výstava obrazov. No a samozrejme budú rôzne nostalgické vlaky vypravené do všetkých kútov východného Slovenska alebo do rôznych kútov východného Slovenska. No a samozrejme všetko si budú môcť v tom DP vyskúšať, odskúšať, prezrieť. Skrátka dva dni majú čo mali aj veľkí návštevníci robiť. No a potom, keď táto rušňoparáda skončí, okamžite na druhý deň sťahujeme našu párnu Katku. Mimochodom v tomto roku oslavuje 130 rokov. Je to vôbec najstarší funkčný párny rušeň v strednej Európe. Sťahujeme ju do Čermena. 30. apríla máme prvé verejné jazdy ako verejnú generálku. Má 1. mája slávnostný začiatok sezóny v rámci Dní mesta Košíc, otvorenie Košickej detskej historickej železnice. My sme túto tradíciu tej detskej, vtedy niekdajšej pionierskej železničky obnovili a opäť dostali priestor na železničke deti v rovnošatách, uniformách, s plnou vážnosťou, kontrolujú listky, vypravujú vlaky, samozrejme všetko pod dozorom dospelej oprávnenej osoby, prehadzujú výhybky, informujú cestujúcich. Skrátka, poskytujú tie služby, učia sa také zodpovednosti, bezpečnosti a komunikácie s návštevníkmi. Zo zahraničia boli návštevníci, ktorí už sa previezli, Katková taká najexotickejšia krajina? Mali sme z Thajska, z Japonska, z Číny, z Ruska. Najviac chodí teda Poliakov, Maďarov, Čechov. Tí naozaj v našej železničke vedia. Nemcov, to sú úplne fanatici do úzkorozsuvných železničiek. Ale mám milú príhodu. Dopoludňa sme opravovali párny rušeň, boli sme naozaj špinaví od sadzy, od oleja. A prišiel pán naozaj v drahom obleku, v bielej košeli, v kravate a motal sa okolo nás, fotil a tak ďalej. Moje znalosti angličtiny stačili na to, aby som sa dozvedel, že z Londýna, tam je to naozaj ako tiež pozoruhodné, veď je to kolíska párnych rušňov.
Skutočne najväčšiu radosť som urobil tak, že som zobliekal zo seba monterkovú blúzu, dal som, on si dal dole sako a mohol nám pomáhať nakladať uhlie, čistiť a tak ďalej. A skutočne musel odísť až tak, že mu letelo lietadlo z Košíc. Hovorili sme stále o tých lokomotívach, o tom vláčiku, ale určite tej jazde prospieva aj to nádherné Čermelské údolie, keď ten vláčik sa objaví z tej zákruty a predsa len vnímame tú prírodu úplne inak, ako keď prevezieme sa autom na Alpinku. Určite veľmi dobre hovorí, že to dobrý postrek, veď napokon si niekoľkokrát bol v Čermeli, sám to poznáš. Nám to potvrdzuje napríklad tie zimné jazdy. Keď je fakt zima, zapájame aj vagóny, ktoré sú kryté. Predovšetkým sú najprv obsadené vagóny, ktoré sú otvorené, pretože ten bezprostredný kontakt s tou jazdou, s tým naozaj pekným Čermelským údolím, s tou prírodou je nezabudnutelným zážitkom, či už v zime, alebo napríklad, keď robíme mimoriadne nočné jazdy. Takže toto sa naozaj deťom páči. Samozrejme, keď prichádzajú školy na školské výlety, tak sa snažíme mať taký slogan alebo také upozornenie, že deti pozor, môžete nahýňať ruky, teda môžete vystrkovať ruky z vagóna, ale niekde v polke nám tam rastú aj mesožové rastliny, takže za to neberieme zodpovednosť. Takže deti potom hneď stiahnu, ale každý si to chce vlastne ohmatať a vyskúšať. Vo veľkom rýchliku nemáte šancu vystrčiť ruku z okna, tak je to zaujímavé. Čo ešte v súvislosti so 130. výročím Katky pripravujete? Tak určite to bude výstava v Slovenskom technickom múzeu. Už dnes môžem povedať, že vernisáž bude 2. mája o 13. hodine a výstava potrvá až do konca júna, tuším, že do 27. júna. Takže všetkých srdečne pozývam na menšiu, skromnejšiu expozíciu o histórii nášho najslavnejšieho parného rušňa na východe Slovenska. Možno v závere našej šálky kávy získame ďalšieho dobrovoľníka, pretože ty si doniesol sem k nám do štúdia tričko predmety, ktoré môže niektorý z našich divákov vyhrať, ak odpovie na súťažnú otázku, ktorú o malú chvíľu položíš. Vy adresu vidíte práve na tejto obrazovke. My sme spomínali určitý počet rokov, čo má detská železnica a koľko má Katka, takže poprosím riaditeľa železnice, aby položil súťažnú otázku našim divákom. Takže, milí diváci, my sa vás pýtame, koľko rokov, alebo aké okrúhle výročie oslavuje naša najstaršia funkčná párna lokomotíva v Strednej Európe s označením U36003 Katka. Ďakujem pekne za položenú otázku aj za návštevu štúdiu. Ahoj. Ďakujem pekne za pozvanie, teším sa na vás. Tak ako vy ste ma prijali u vás v štúdiu, tak ja sa napríklad na teba a na všetkých divákov teším u nás v Čermanskom údolí. Ďakujem za návštevu štúdiu. Vám, vážení televízni diváci, ďakujem za pozornosť a v Šálke kávy sa uvidíme opäť v piatok.